V sobotu 7. júna malo v Holíči svoju premiéru stretnutie mužských speváckych zborov z oboch brehov Moravy. Nesúťažnú prehliadku pripravili členovia domáceho mužského speváckeho zboru Echo v spolupráci s mestom Holíč. Snom bývalého nášho dirigenta Lacka Blahu, ktorý už nie je s nami, mal takú túžbu, aby sa usporiadala prehliadka mužských speváckych zborov z Holíči. Bohužiaľ sa toho nedožil i jeho kamarát Peťo Tomčík. Takže tá dnešná prehliadka je oficiálne prvá na pôde mesta Holíč a ešte v takom krásnom prostredí v Kaštieli, Novom Zánku, a preto toto podujatie je venované aj časti jemu. V úvode programu účastníkov oficiálne privítal a pozdravil primátor Zdenko Čambal. Ako prví potešili návštevníkov zmesou svojich pesničiek členovia mužského speváckeho zboru Echo. Po nedávno zosnulom Ladislavovi Blahovi vystupuje pod dirigentskou taktovkou a vedením Vladimíra Mikuša. Po príspeve spolu s Ladislavom Michálkom striedavo sprevádza zbor na jeho vystúpeniach hrou na heligonke. Nedaleko od Lipova Drinova, nedaleko od Lipova Drinova, odpadla, neodpadla, nekoničková podkova. Takmer trojhodinovom programe Bastión pri Zámockej vinárni ďalej rozozneli tzv. Mužáci z moravských Muteníc a Lužíc i mužské spevácké zbory z Kuklova a Skalice. Na pódium ich postupne pozval a krátkou charakteristikou predstavil moderátor podujatia Ľudomil Kuba. Byli to Francúzi, ale byli Rusi. Oni letia do ule, jak divoké husi. Prehliadka mužských speváckych zborov bola zároveň spomienkou i symbolickým darčekom, ktorý holícke Echo venovalo svojim dvom prednedávno zosnulým priateľom, vedúcemu zboru Ladislavovi Blahovi a jednému z členov Petrovi Tomčíkovi. V závere podujatia ich manželka odovzdali originálnu brožúru, zostavenú z fotografií, doplnenú s prievodným textom. Bude tak trvalo spomienkou na obidve osobnosti, ktoré písali históriu tohto mužského zboru, reprezentujúceho už takmer 8 rokov mesto Holíč.